Sme v zámkoch. Kam ideme, Marek? Do Poľsky. Nie. Marek, kam ideme? Kam ideme, Marek? Neviem, kam ideš ty. Ja idem do Veľkých Popovíc. Teda, Marekovo mina, nepozerajte sa. Hej, na Hungarovi pôjdu. Taminka, ako sa cítiš? Fajnovo, vibujeme si. Raňajky šampiónov. Doma jaký ráno ty ľudia. Autoškola pestníka. Hola. Hola. Marek, kde sme? Nenuď ma to vyslovať. Fancy. O mnoho lepšie k zámky. No hej. Lajka, wow. Sme v Amerike. Sme v Amerike, no. Po schodoch. Poznám. Po schodia, poznám po schodoch. Po zvukoch. To sme. A sme tam. Mapa. Zvihni telefon, dajte to telefon. Aha, tačík, už chce. Jak je zvyknutý na krmenie? Jak je zvyknutý? Kde je? Kde je? Tam bude. A tu je. Tačík. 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 Určite je zvyknutý na krmenie. Čau. Čau. Kde sme? V Pešti. Čo máme na večeru, Marek? Klasické maďarské jedlo. Majonéz. Máme tu krásny dejt. A ja. Beka. Ja. A mekáč. Dneska je 18.7. Áno. 2024. Presne tak. A dnes sa nám zmenil život. Dnes sa nám zmenil život, je štvrtok. A rozhodli sme sa na večer, pôjdeme na druhú. Najprv sme si vyčilovali sa pekne, na nákup všetko v poriadku. A že ideme na druhú stranu Dunaja, ideme za Dunaj a uvidíme. Hej. A ideme, no tak cez prechod čakáme, že červená. Až dobre, tak počkáme. A zrazu vidím ja nejakú dodávku plnú oranžových ľudí. Ježiš, tak mimo nich. To je McLaren a vidím plný všetci stav proste z McLarenu išli asi do nejakého hotela a akurát sme ich vychytali. No, kde sme boli? Áno, McLaren a ja som bola veľmi prekvapená, že vidíme McLaren, tak som bola, že a čau nám zakýval, aký by sa poznáme celý život. Keby doslova ho poznáme, nám odkýval vodič. A myslím si, že som videla vedľa neho sedieť hlavného stratégia McLarenu. Nič nevidno, nevadí. Hlavná stratégia McLarenu a bolo to dosť cool. A ideme ďalej a je, že wow. Kto by to bol povedal, že takto stretneme niekoho z McLarenu. Asi teraz idú všetci tí driveri a proste všetci tí ľudia, čo tam pracujú, že idú asi idú už na ten hotel späť. A tak kráčali sme a my to rozprávame normálne dobré story. To bolo hneď za sebou všetko. A kráčame u Katamara. Čo to je za auto? A ja že Ferrari. Ja by ma bolo vidno. Hej, ale tak máme čas, keďže... No. Ja ma vidno veľmi, no. A že, čo to je za auto? Ja že Ferrari, ty. Píp. Pardon, to vypípaš. A že čo to je za auto? A že Ferrari. A vidíme takých dvoch čavov. Ideme kráčať. Nie, nekráčame. Áno, ideme kráčať. Aj tak máme čas. Sám si to povedal. Vidíme takých dvoch čávovcov. Utekať, tak utekáme s nimi. Ferrari mal taliansku SPZ-ku. Takto predo mnou stojí Leclerc. No. Čavo nám zakýval a... Iba nám. My sme šli tak dlho s ním. Jaj, prepač. Čavo nám zakýval, my tam bola skupinka možno 8 ľudí. Zakýval nám. A išiel ďalej, zastrel a nikto s ním nešiel, iba my sme dobehli a Čau zakýval, že len mne a tam inky. Nikto iný tam nebol, takže iba nám sa na nás pozeral. Takže on vie, kto sme? Neviem. Pokračuj. Potom
My, že Leclerc, že keď ide Leclerc na hotel, idú všetci driveri na hotel. Takže poďme do Aria hotel, tam je Lando, že možno akurát ho vychytáme, ale však uvidíme. Ideme tam, prídeme a taká typka sa k nám prihovorí, že... Z ničoho nič. Z ničoho len tak, no tak to proste sme. Či potrebujeme s niečím pomôcť. A ja, že sme v pohode, iba čakáme na Landa Norrisa. A ona, že viete čo... Všetci na nás kúkajú teraz, jak našľahnutých, jak to natáčame. Ale je dôležité to zapamätať, lebo to spomienka, na ktorú nechcem nikdy zabudnúť. A prišla k nám a povedala nám, že viete čo, ja idem preč, ja som faninka Landa Norrisa. A tu je dobrý Jony. Že ona tam bola proste strašne už dlho a že videla ako... prosím. Čo máte na sebe a koľko to stálo? Videla, ako sa prezliekol do nejakého športového a že išiel niekam preč, že asi sa vráti až večer. Že okej, veríme ti, prečo by nám klamala. A tak sme išli do Ritz Hotel. Ritz? Najprv sme nevedeli, že kde to je, ale potom sme tam prišli a bolo tam miliarda ľudí. Takže sme vedeli, že sme na dobrom mieste. Strašne veľa ľudí. A teraz povedz ty svoj čas príbehov, tu bude tvoja chvíľka slávy. V prvom rade celý Alpín sme videli, celý. Okrem Gaslyho asi a doslova iba Okona, to bolo tiež také. Okona sme videli. A prišlo auto. Vidím, kúkam takto Daniel Ricciardo, ja som skoro umrel. To sme všetci. To bolo tak prekvapivé. To bolo, že... Hej. Daniel Ricciardo, ja som skoro skolaboval. No. A nevyšiel Ricciardo, vyšiel iba Yuki Tsunoda. A videli sme Bona. Ako sme tam ešte F1 Mac. Áno, F1 Maca z Red Bullu, totálne naliatého iného mechanika, z Red Bullu, ktorý kričal z auta. Čavo si povedal, že dobre, o 5:00 končím, 5:01 sa zlejem. A potom, a Tsunodu a Ricciarda sme videli, že tesne potom, jak sme si povedali, že ideme preč. Že asi, že mali ísť. Že už asi nikto nepríde. My sme čakali celú dobu na Hamiltona, lebo hovorili, že Russella už sme videli, takže príde Hamilton určite za chvíľku. A neprišiel vôbec, boli to tam asi, 3/4 hodinu. My tam boli, že sme menili stále pozície, kde bude najlepšie vidno koho, ale Hamilton vôbec. Ťažko, hlavne tam teraz ľudia stále čakajú na niekoho. Je to možno. A my, že tak poďme niekam inám. Poďme pozrieť zás Aria Hotel. Že možno akurát Lando príde. Prídeme tam, zás mŕte ľudí, strašne veľa ľudí. A tam sme teda pochopili z toho, že asi príde za chvíľku. Ale minimálne si to všetci mysleli. Boli sme tam tiež tak 3/4 hodinu, ale to sme si vibovali, lebo aj sme boli unavení. Ja som robil kvíčalka memko, pozrite zavinač kvíčalka.memes. Určite mi chodte dať follow. A boli sme, že budeme tu, dokedy buď začne pršať, alebo už strašne neskoro, alebo teda príde, uvidíme a ideme preč, úplne hefek za grepy. Chodili taxíky, chodili nejaké randomné auta, vôbec sme boli, že je to on, nie je to on, nič. Ale potom vyšla asi... Mercedes. Áno, ale vyšli akože z toho hotelu ľudia a začali ľudí tak dávať na krač, dobre, teraz to príde. A my že vyťahnutá kamera, vyťahnutý telefón, Marek to isté. A Marek prišiel okolo z auto a ja, že bude sedieť vpredu, on sedel vzadu akurát. Ale ja som si to veľmi jasne všimla, že áno, je to on. Takže Marek hneď vyšprintoval, aby chytil dobré miesto na státe, akože ten Marek, tak iba zdvihol telefón, ak všetko krásne videl. A ja, že Marek, teraz je ten moment, daj ma prosím ťa na chrbát. A dal ma, že som mu veľmi vďačná, pretože som videla Landa Norrisa na vlastné oči. Mám to natočené aj na mobile, aj na kamere, ale pre istotu, že by jedno nefungovalo, hej? Ale samozrejme som sa snažila čo najviac aj užiť teda v tom momente, že nepozerala som moc na telefón na kameru, takže je tam pár záberov, čo sú také, že úplne na niekoho chrbát iba je, ale to mi vôbec nevadí, pretože si to navždy zapamätám, ten moment, keď som ho videla. Uznám, bolo to dosť divné, bolo tam strašne veľa ľudí a nedokážem si predstaviť takto žiť každodenne v týchto víkendoch, pretože to bolo veľmi divné. Určite pre z jeho strany
mu to vôbec nezávidím. Určite to je vec, ktorú si on váži, ale myslím si, že tiež je z toho taký, že dúfa, že táto časť by tam neexistovala, pretože jemu to sťažuje ten život. Aj keď ho má veľmi dobrý, je to proste nechutná vec. Bolo tam 200-300 ľudí, ktorí iba jeho natáčali. Ale určite už nebudeme robiť znova, lebo už to máme, čo sme chceli. A sme všetci happy jak grepy. Presne tak. Ja som videl Dana a počas Norisa som nenatáčal takmer nič, lebo moje bicaky držali kameru. Takže to bolo veľmi náročné, ale som veľmi spokojný, že videla, čo chcela vidieť. Takže ďakujeme, že si toto video dopozerali až do konca. Kde sme, Marek? Fúha, nevím. Ťažko povedať, čo? To je Brad Pitt! Čo to zní? Fernando Alonso. Ty bol Alonso. Hej, bol? Závodíme. Môj Bože. Nie. To je Ricciardo. Jaké krásne. To je Norris. Die Bedingungen haben sich Kde sme, Marek? Nevím. Marek, čo sa stalo? Porozprávaj nám. Celý som od piva. Ja, vidíš. Ak sa niekto opýta, prečo tu smrdí pivo, nevieš. Tak si úplne môj džusík. Dobre, dneska ďalšie dva padnú na isto, ale dúfam, že nie na zem tentokrát. Určite padnú. Dúfajme, že nie na zem. Dobre, stôl je čistý, hej? Kam ideme a koľko je hodín?
strašne málo hodín. Ja asi 6:45. Presne tak, to je veľmi presne. Ak by som sa nahudarali, bol by som strašne šťastný z tohto faktoru, dnes je race day, ale strašne skoro. Na metre. Teda ešte nie. Hovoríš na rej zatiaľ, Marek? Hej, on chce sa zabiť obidvaja. Skupiny z Verstappen a Piastri nech zomrú. Čiže? Nech havaruje Piastri aj Verstappen, aj Tsunoda. Umrú aj Perez do toho ešte. Ach, ja. Jaký je pod vodou ten chodník? Nie. No, základ. Proste stále tam prejsť dole. Wow. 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 V Londýne sa potom je viac svôch leva, ako je levou na celom svete. Bum, parlament. Bum, most. Bum. Čo je toto? Čo? Čo je toto? Hrad. Všetký hrad. Hrad, wow. Nie, Budínsky. Socha s orlom, nie? Wow. Socha s levom. Wow. Tunel. Wow. Veľa ľudí. Kde sme, Marek? Povedz nám. Fakt ne. Sme na stanici. Bubu. Ideme domov. Sláva.